Dobrý deň, moje meno je Helena Proková a viac ako 5 rokov sa intenzívne zaoberám invázným druhom sršňa ázijského Vespa vellutina nigrithorax. Som včelárka a takže takýmto spôsobom sa dostala aj k tejto problematike. Spolu s Etienom Rumajakom, môjim kolegom z Francúzska, ktorý je expert už viac ako 20 rokov sa venuje tejto problematike, je takisto včelár, ale zároveň sa stal počas rokov aj kontrolórom tohto druhu hmyzu. Dobrý deň, volám sa Etienne Rumajak. Počas tohto roka vám ponúknem niekoľko modulov, aby som vás naučil, ako zvládať sržňa azijského Vespa vellutina hmyz, ktorý sa pred približne 20 rokmi dostal do Francúzska, do departementu Land a ktorý je podľa mňa jedným z najproblematickejších druhov, akého sme sem mohli dostať a ktorému sme viac menej umožnili rozšíriť sa. Je to teda mimoriadne nebezpečný hmyz, ktorý veľmi dobre poznám. Odovzdám vám všetko, čo viem a pokúsim sa vám vysvetliť, aký je tento hmyz nebezpečný pre vás, váš ekosystém, vašich susedov i vás samotných, skrátka pre všetkých. Je to oportunista, ktorý si dokáže urobiť hniezdo rovnako v zemi ako aj v korunách stromov, môže byť naozaj všade. Taký je oportunistický, že ho nájdeme dokonca aj v poštových schránkach, v autách, pod zemou či v kanalizačných šachtách, najmä v mestách. Predstavuje teda pre nás obrovský problém. Prečo hovoríme, že sršeň azijský Vespa vellutina nigrithorax je veľmi invazívny? Tento hmyz pochádza z Číny a prišiel sem pravdepodobne loďou v kontajneroch. Keď sa hmyz ocitne na novom území, stane sa jedno z dvoch, buď rýchlo vymizne, alebo sa usadí. A v našom prípade nastala druhá možnosť. Sršeň sa tu cíti takmer ako doma, lebo klíma je podobná. Máme leto, jar, jeseň aj zimu rovnako ako v Číne. Okrem toho má ešte inú výhodu, nemá tu prirodzených predátorov. Stal sa teda superpredátorom a v rámci hmyzu akýmsi vodcom nad ostatnými predátormi, dokonca aj sršeň európsky, Vespa crabro, ho začal napodobňovať. Šíri sa veľmi rýchlo a ďaleko. Za 20 rokov obsadil takmer celú Európu. Je to najhorší druh, aký sme mohli mať, vie sa usadiť kdekoľvek, hniezdi pod zemou, v prasklinách múrov, aj na vrcholkoch stromov. V Normandii vznikla štúdia, podľa ktorej priemerné hniezdo sršňov azijských skonzumuje asi 11 kg hmyzu. Za rok teda hovoríme o tonách, čo je obrovské množstvo. Ide preto o skutočného škodcu ekosystému, nielen predátora, ale doslova škodcu. Zdevastoval kolónie divých včiel a chovným včelstvám bráni v zbere potravy, takže pre včelárov predstavuje vážny problém. Odhaduje sa, že jedno hniezdo spotrebuje v priemere 30 % včiel, no problémom je aj zvyšných 70 % iného užitočného hmyzu, ktorý potom chýba pri opeľovaní, čo ovplyvňuje úrodu. To všetko vedie k poklesu výnosov a k nedostatku potravy pre vtáky i ďalšie druhy v ekosystéme. Ekosystém je ako koleso, ktoré sa neustále točí, keď sa doň dostane zrko piesku, spomalí sa. Úplne sa nezastaví, ale vzniká veľký problém. A presne to robí sršeň azijský, všetko brzdí. Všetci by sme sa tým mali zaoberať kvôli vlastnej bezpečnosti aj bezpečnosti našich blízkych. Sršeň azijský Vespa vellutina je mimoriadne agresívny hmyz. Keď len zbiera nektár, nie je obzvlášť nebezpečný, ale ak sa priblížite k jeho hniezdu alebo ho vyrušíte, môže reagovať veľmi agresívne. Tieto kurzy vám pomôžu predvídať jeho nebezpečné správanie a agresivitu, aby ste chránili seba, svojich blízkych, ekosystém i domáce zvieratá.